Ahojte, tu Katarína a v dnešnom videu vám ukážeme môj splnený sen, prvý polovičný Ironman Poznaň. Poznaň je jedno z 5 najväčších miest v Poľskej republike. Veľmi mi to tu pripomína také nejaké české mesto, nejakú Ostravu alebo niečo podobné. Je to tu veľmi pekné. Čo sa týka cesty, tak išli sme sem nejakých 6 hodín z Rajca. Dostupnosť do tejto Poznane je veľmi dobrá tým, že ako náhle sme prešli české hranice a prešli sme do Poľska, tak sme išli 4 hodiny po diaľnici a po rýchlostných cestách. Kto ide buď z Čech alebo z Bratislavy, tak je to veľmi dostupné, do nejakých 6-7 hodín a veľmi dobré cesty. Vítame vás znova v Ironmanskom expe. Oproti Klagenfurtu toto expo je trošku také menšie a aj Ironmanská vlastne tá village je o mnoho menšia, ako môžete vidieť, je to tu tak možno o 90% menšie ako na tom veľkom Ironmane v Klagenfurte. Dneska je piatok, tak ideme sa vlastne zaprezentovať. Sme zaprezentovaní na polovičnom Ironmane v Poľsku. Dostali sme znova klasika, nejaké bagy. A znova sú 3, ako na všetkých pretekoch, nejaký náramok, aby vás pustili do depa, all inclusive a ideme si pre rúbsak ešte. No a ako na každých Ironman pretekoch štartovné sa pohybuje na tomto polovičnom okolo 300 € a v tom štartovnom máte takýto rúbsak a myslím, že finisherské tričko by tam malo byť, čiže ideme si pre nich. Hello. Thanks. Čiže ďalší rúbsak do zbierky. Nachádzame sa v centre Poznane, na starom rinku. Ako môžete vidieť, je to tu úplne rozbombardované. A ako hovorí moja ženuška, nedá sa to tu ani odfotiť pekne. Čo hovoríš na centrum Poznane? Stiahnem si fotky z internetu. Sme ubytovaní tak 600-700 metrov od Ironman Village a od toho hlavného expa. Bývame tu v takom apartmanovom dome. Je to blízko centra. Cena ubytovania tu vyšla nejakých 30 € na osobu noc. Aj keď som pozeral iné možnosti ubytovania, tak bolo to tu reálne lacnejšie ako na Slovensku. V rámci ubytovania veľmi priateľné. Máme presne 24 hodín do štartu s Katarínou. Ideme sa rozkúsať tu v nejakom peknom parku. Na pláne máme nejaké 3 km. Ako sa cítiš? Tak uvidíme, čo to bude. Momentálne dobre som sa vyspala, tak môže byť, poďme sa skúsiť rozbehať. Katarína tu má priateľa, čiže kardio je zaručené na noc. Ako pre vás, že? Varma máš za sebou, hej? Ako vy? No, dobre. Takže nič. Z7. Klasika. Toto je nevýhoda behania v meste, že nemáte sem ísť kde na veľkú potrebu.
povýšili sme tento vlog na vyššiu úroveň. Máme media kartičky, ktoré som vybavoval počas týždňa na Ironmane už. Trošku čo sa týka nejakej organizácie týchto pretekov, zistili sme, teda Katarína zistila po komunikácii s domácimi organizátormi, že štát je trošku inde ako cieľ, teda to sme vedeli, ale nedá sa tam ráno inak dostať ako len vlakom. Takže celý support aj pretekári budú musieť ísť odtiaľto z centra Poznanie vlakom na štart, ktorý je nejakých 20-30 km a support sa bude musieť vrátiť a my vlastne odtiaľ budeme pretekať sem. Čiže to je taká menšia komplikácia, uvidíme, čo sa nám podarí natočiť s týmito kartičkami, dám ich mojej ženuške a ideme spraviť prvé depo, čiže media na Ironmane. Hovoril som, že som na 14. triatlone, ale číslo na beh som si zabudol dať, takže našťastie si to tu môžeme napísať. Takže problém vyriešený. Vyriešili sme problém. Namiesto samoletky tu mám hentin, čiže organizátori sú povievaví, ale neviem, či to je len tým, že tu mám kameru. Takže inak nezabudnite si, keď stávate depo, tak to vždy ho tu zaviazať trošku, aby ma tam nenapršalo. Ak vás zaujíma, čo býva v druhom depe, tak je to nejaký gel, ponožky, pretekárske boty, okuliare a Fizon čiapka. Ešte rýchla kontrola, kde máme bajky. Je to tu depo také trošku menšie oproti Klagenfurtu, ale stále je to dosť veľké. Odtiaľ sa vchádza, prebehneme sem, kto nebol ešte na Ironmane, tak tu len odložíte bicykel, po prípade nejaké svoje tretry. Ak máte na tom bicykli a bežíte do Trailstation, kde máte beh a tam vlastne spravíte celé depo, čiže obujete si tenisky a idete na beh. Takže depo 1 úspešne hotové a ideme ďalej. Katarína, máš z toho zatiaľ gula, že? No to teda. Tým, že tu ešte nikto nebol, mne to príde taká, že normálka, že je to aj nie také veľké, ale pre nováčikov to môže byť dosť záhu, takéto preteky, že? Áno, možno aj pre teba, keď si zabudol to číslo. Jasné. Dnešný plán hotový skoro, ešte pôjdeme spraviť bicykle. Bicyklíky máme uložené v depe. Depo tu je trošku menšie, ale stále to je veľké. Je to tak 30 minút cesty z Poznania autom. Katarína mala trošku problémy s ventilkami, ale všetko sme spravili. Takže ideme uložiť ešte begy a zajtra ráno tuto štartujeme. Vyzerá to tu celkom fajn. Taká príjemná atmosféra. Máme race day, čiže po nejakej 10-minútovej ceste vlakom sa presúvame všetci účastníci tohto triatlonu do prvého depa, kde ho otvárali o nejakej 8 a do 9 máme čas na to, aby sme si ho prichystali a 9:30 štartujeme. Toto je jediná nevýhoda takýchto pretekov, kde máte štart a cieľ trošku inde, že musíte ráno cestovať aj deň predtým do depa, ale to sú detaily, dá sa to zvládnuť. Pokiaľ to má organizátor dobre zvládnuté, ako tu. Aká bola cesta vlakom? Dobrá. Si povedala slovo dobrá. Toto bude dobrý deň. Niečo ešte k trati, tak trať je veľmi jednoduchá a veľmi že vraj rýchla. Pláva sa v takom jazere jedno kolo
čiže 1900 metrov, potom je 90 km cyklistika naťahaná v jednom okruhu na uzatvorenej trati, čo kvitujem, že znova uzatvorená trať jeden okruh. Je tam len nejakých 200 metrov prevýšenie, takže to by nemal byť problém. Bežecká trať sú 4 okruhy natiahnuté na takom veľtrhu v Poznaní a ide sa na štadión veľký, takže bude to, hádam, pekné a rýchle. Dobre, prvé depo sa plní. Kto nebol na takýchto pretekoch, tak vlastne ráno potrebujete spraviť si len bicykel, nahodiť, dofúkať kolesa, nahodiť všetky gely na bicykel a prehodiť správny prevod a spraviť druhý bek a odložiť transition bek, takže to je celá náplň tohto transition. Dávame Maurten, mám tu 1,5 sačka na 750 ml, stále môžeš využiť zľavu 10% s kódom PHYourMotion na Fitzon, takže Maurten. Čo robíš? Dávam si gely do bicykla. Čiže 4 gely. A to ti urobí veľa vatov? To mi urobí veľa vatov. A koľko máš gelov? Na bicykel 2, tretí do zálohy, Maurten vo fľaške a na beh dáme jeden, ak bude hlad zle, tak dáme aj druhý, uvidíme, čo to bude. Som zvedavá sama, no. Ideme spraviť transition a begy ešte. Tam v podstate idem si dať len okuliare, lebo idem dneska bez časovkárskej príľby, idem na normálnej príľbe a môžeme sa ísť chystať do vody. To je rada na tojtojku? Áno. Tam nejdeme. Ktorý hačík je tvoj? Hneď prvý od srania. To je veľmi dobrá. Číslo musíte mať na bicykel, na to nikdy nezabudnite. Pokiaľ to organizátor nech povie. Ja som ready, vidíme sa v cieli. Wielki hałas, pokażcie, jak Poznań kibicuje! I ruszyła wielki hałas, wielkie brawa!
put you on trial. I was just a young child. Gave you 25 to life, all these years gone by. And you never asked why. All you did was pray to God, all you did was wait your time. Now you about to come home. And I'm about to have a child, it's gonna be worthwhile. It's gonna be worthwhile. Remember nights I cried, now we at the finish line. You was only 21 with a son on the run, no. You was living in the jungle. Got charged for a murder and some weed and a gun, no. You was moving like Rumbo. Did your time like a champ, never rumble. You was on the wrong path, you was young, though. You ain't never let it break you, stay humble. We see the light at the end of the tunnel. I see the fire and the pain in my mama's eyes. I was just a little boy, I always wondered why. Cause you couldn't help raise me by her side. I was taught to speak the truth and never tell a lie. But I know you wasn't capable of homicide. You was just a real nigga, always down to ride. I thank God that he gave you a second time. You got caught up in the field, but you still alive. For the fam, yeah, I know you never jeopardized. All the time that you did it only made you wise. Collect call 30 seconds, yeah, I love you. Learned a lot of life lessons from my uncles. This a letter to my pops up top, and it's still fuck cops. I don't eat pork chops, no. ISO, we got the city on lock, it's going down, young jock, yeah. Then they put you on trial. I was just a young child. Gave you 25 to life, all these years gone by. And you never asked why. All you did was pray to God, all you did was wait your time. Now you about to come home. Sme cieľi, čiže od dobehu zostanete takéto krásne finiše tričko. Medaila, klasika. Poriadne nakúpené a takéto boxiky a nejaké vody, čiže za tú cenu to reálne aj stojí, že máte servis. Ideme sa dať dokopy a potom niečo k tomu povieme. Po 3 rokoch mi konečne vyšiel polovičný Ironman, aspoň relatívne tak, na čo mám natrenované, takže konečne. Ak si niekto myslí, že každé preteky sú prechádzka ružovou záhradou a idete to, čo máte natrenované, tak si na veľkom omyle. A jak sa hovorí, že kto klope, raz mu otvoria. A k trati plávanie také jazierko bahenné, čiže to bolo v pohode. Bolo to nejakých 1950 metrov, čiže poctivé plávanie. Prvé depo bolo nejaké 4 až 5 minútové, čiže celkom dlhé. A bežalo sa tam nejakých 400 až 500 metrov, to si ukážeme. Bicykel, nádherné roviny, a niekde proti vetre, niekde s vetrom, čiže tam nemám voči tomu. Akurát prvých 10 km som myslel, že sme sa pomýlili, že sme na nejakej inej trase, lebo tá cesta bola brutálne rozbitá. Ale asi to bola nejaká spojovačka na ten hlavný ťah, kde boli nádherné cesty, nádherný podklad a reálne aj bezpečné. Potom druhé depo pohoda, toto už bolo v tu meste a beh boli 4 okruhy, tuto po meste. Stredal sa na štrk, kocky a veľa zákrut, parky okolo štadióna, čiže je tá zlo. Čiže beh taký, kde sa nedalo moc chytiť tempo, ale bežalo sa fajn, aspoň nekonečne, že som nemal krče. A ja mám rád, keď sa beží takto na okruhy, že dokážete si to aj v hlave trošku rozkuskovať. Takže u mňa konečne vyšli preteky, ja ich isto odporúčam vám, a ak plánujete ísť na nejaké preteky blízko Slovenska a Česka, tak isto tento Poznaň zanechal vo mne dobré spomienky a hlavne mám tu osobák na poctivom triatlone, že kde bolo skoro 1950 metrov plávanie, okolo 91 km myslím, že bola cyklistika a beh bol tiež presne 21 km a s dlhými depami, takže výsledný čas 4:7, kvalifikoval som sa na majstrovstvá sveta na Nový Zéland, ale vyhlásenie je 18:15 a nemám 700 eur navyše na účte a ďalších 10 000 na cestu, tak ideme radšej domov. O 4 otvárajú depo. Čiže toľko z moje zhodnotenie. Toto bolo Ironman Poland, čiže ak sa ti znova takéto video páčilo, nezabudni dať dole like. Po prípade daj vedieť, že či chceš viac takýchto repodov z pretekov. Ešte pojeme do Zadaru, myslím, a uvidíme. A hovoril som, že mám byť na Janošikovi, ale moje telo nezvládalo tú tréningovú záťaž v tých horách a trénovať na Janošika si vyžaduje aspoň pol roka adaptácie. Takže ja to robím pre zdravie a na rovine som OK, aj s klopmi, aj so šlachami, čiže preto sme išli na tieto preteky a
Verím, že sme si to užili, žena si nakúpila Bugatti tenisky, čiže všetko je, jak má byť. Čaute. Splnila si sen? Áno, môj taký malý cieľ bol pod 5:15, vyšlo to, takže to som veľmi rada aj na to, že bicykel bol super, fakt som bola prekvapená, len ten beh, no krče v bruchu. A nič som nevedela do seba dostať, takže jediné čo bolo, mala som možno čistú vodu, to som všade dávala na každej občerstvovačke, ale kolu možno 3 poháriky som mala, takže to je všetko, ale som veľmi rada. Čo hovoríš na Ironmana polovičného? Super, akože organizácia klobúk dole, akože ja som strašný kritik na všetko a nemám čo dodať. Možno jedine len ten transport akože z prvého do druhého depa, ale inak všetko super, fakt. Odporúčam všetkými 10, 20. Obaja sme sa kvalifikovali na Nový Zéland inak. Ale ja idem domov, neviem, či Katarína bere. A ja, no, ešte mám čas na to. Ešte je toho dosť. Ešte bude bicykel, ešte bude toho veľa, teda nový. Takže sen sa je splnil a ideme pre bagaj domov. Čaute.